No čo to ideme dneska robiť, povedz. Ideme meniť karburátor na novom traktore. Máme tu problémy s karburátorom. Kolíšu nám otáčky na motora. Máme nový karburátor, ukáž, kde máme nový karburátor. Máme nový karburátor. Takže ideme celý karburátor vymeniť za nový. Takže to bude dneska na dlhšie. Aha, nemáme ani sílu, takže sa musíme občerstviť. Máme tu na občerstvenie. To nie je karburátor. Takže klid motora máme dole. A teraz nám tu treba tieto skrutky dať dole. Odpojiť prívod vzduchu, benzínu. Na čo podpájať, tu bude treba elektriku a dať celý karburátor von. Daj do krabičky, hej, skrutky. Obidve. Dostaneš tam obidve? No, teraz posuň. No, výborne. Dobre. Vyťahni hadičku karburátora. Vede? A z čerpadla? Skade. Z druhej strany čerpadlo. Jak je? Tu, Adamko, tu. No to, že všetko máme povolené, skrutky, všetko by malo byť OK. Pôjde to? Celý karburátor. Počkaj! Bude benzín. To nevadí. No. Takže, už iba dať nový karburátor. Tu je dašky. Nič. To povie. No teraz máme tu technickú pauzu. Ďakujem Edikyným spolužiakom za dosť. Nový karburátor. Tu už máme poskladané veci, nasávanie vzduchu. Tiesnenia nové idú tam. Tu je starý. Nový. Dám tam ešte nasávanie vzduchu, kus umie, utre to tam. By to bolo čisté. A toto ide tu? Hej, toto dáme tam. Tam aj nebolo. A on tam ani nebol, a možno, že aj tam bol problém. Tam nebolo žiadne tesne. Boli puknuté všetky. Možno, že aj tam bol problém, že nasávalo falošný vzduch. Zase bude ťahať. Nebude ťahať, musíš veriť tomu, že to bude dobre. Pomaly to uskladáme dokopy. Tesnenie, hej, dobre, že je bolo. Dobre. Nie, že tam vojde do valca taký bordel. Nefúkaj tam nič. Tu poď toto tu poskladať najprv. Tam idú tie skrutky malé. To nie. Hej. Počkej, to nemáme dobré. To nesadlo možno. Jedno je vyššie, jedno je nižšie. Tak, ty. Chytilo ti to? Čo? Hej. No a teraz jebnočko, hej, s kľúčom do kríža. Hej? To tým? Nie, máme na tom šrubováku máš? Nie, tam máš na šrubováku.
A jemné, hej? Kus dotiahneš a dokríž ďalšiu. Čo mu povoluješ? Tak. Jemnúčko. No ja to ešte podoťahujem asi. Rovno roztiesnenie s džurkou. No, posledná fáza, nahodzujeme nový karburátor. No, sú také náročné skrutky. Je to tam náročné sa dostať. Takže sa musíme kus pohrať s tým. Počkaj, ti to tak kus podvínem. Ale čo, nejde tam? Není dobre s džurkou. Dobre, pozriem sa. Sadlo? Ide? Ide to tam? Takže i tam máme nové testenia teraz? Hej, a toto je dve? To sú náhradné asi. Ešte jedno železné. No dobre, podoťahuj to tie skrutky. No, vieš to tam, ten konektor dať? Tak či tak? No neviem, už kúkaj, jak to tam, iba jedným smerom ti pôjde, inakšie nepôjde. Keď nepôjde jedným, musíš s druhým. Tam sú také drážky. Jednu? Dobre. Tu ešte máme lanko sytiča. Tu máme lanko sytiča. Čo? Aha, šovák. Teraz musíš tak, jak to tam išlo dnu, nie? Alebo zo spodu to šlo? Ale Toto môžeš vykrútiť von. Skúš tam. Teraz toto lánko musíš vložiť do tej dierky. Vieš jak? Tak zo spodu. No, hop. Pošlo? Dobre ti to vošlo? Nejde ťažko? Nejde ti dobre. Počkaj. Máme primontované lanko sytiča. Slabá drážka tam je, vieš? A keď si dáš 8 kľúčik? Skús to 8 tam to dotiahnuť. Čo tam je? Taká deviatka? No. Je fest. Tak jemno, hej? Dobre, teraz potiahni sytič, že ti tomu... Dobre, dozaďko, dos. Potiahni sytič, či ho potiahne. Ale nejde úplne. Nie, ale však... Nejde hore sytič. Jak nejde úplne? Však daj ho hore teraz, daj ho hore. Nejde. Dobre, daj ho hore. Tak, a má ísť úplne tak hore. A tu nejde. Myslíš, že ešte by mali ísť viac? No nič, vyskúšame to, potom doladíme, keď bol taký problém. Ale však to treba povaliť, bo nejde hore, chápeš? Som dotiahol veľa. Nie, počkej, necháme tak zatiaľ. A teraz keď si ho dal dole, tak jak je? Daj ho dole. To je celkom, vidíš, že povolený. A nemal by byť? Dobre je, podľa mňa. Počkaj, kus to. Dobre, nechaj tak. Počúvaj, keď bol problém, teda doladíme to, dobre? Nechaj tak. Pri štartovaní uvidíme. Ale počkaj. Tak. Zojde, nejde hore. Ale už viac ti nepôjde. Ale ide, ale...
Má tam dačo ono, blokuje. Čo blokuje? Ti hovorím, nechajme zatiaľ tak. Však roztrhnem vláko. No tak neťahaj na silu. Vráť to Ja už dole. budem zvyknutý. Dotiahni toto zatiaľ. Počkaj, ja som ho povalil a ide lepšie ešte. Dobre? Tak by to malo byť? Dobre, už tam nešáhaj spáčku, len toto dotiahni tak. Dobre. Tak karburátor máme vymenený zhruba, ale ešte sme sa rozhodli, že ešte máme čerpadlo nové, takže asi dáme aj nové čerpadlo. Ukáž Aďo tam, či nám to pasuje na tie prichytky. Či nám to bude pasovať. Nie tak asi. Nie, o to čo, lebo toto pôjde tak. No a teraz skade máme prívod. Toto ide do karburátora, tu je prívod, pasuje ten? Pasuje nám ten prívod? Pasuje a toto tam máme na potlak. Dobre, takže malo by to pasovať. Takže v prvom rade nám čo treba? Ale dej pozor, že by nám benzín nezačal utekať. Dobre. Skús vyťahnuť tú hadicu. Ale Adamko, dajú dojde hore. Tak. No, až tak vysoko nemusíš, možno už len také tu premeta. Dobre. Takže teraz musíš tie šupky povoliť. Tu je 8. 10. Takže my sme už menili aj palivový filter, aj oleo. Počkaj, bo doťahuješ. Ty ho potrebuješ povoliť. No, však hej. Tak pretoč si kľúč. Tak. A hore ťahaj, tak. Čiže máme, a pozor, lebo zo spodku ešte jedna hadička ide na potlak. Tam ide ku ventilom jedna hadička na potlak, takže pozor daj. Tú hadičku musíš dať vybrať. Tam nepôjde nič, tam nepôjde ani benzín, nič tam nepôjde. Len daj ju šikovne tam od vybrať. Ide ti? Pomôžem ti? Dobre, to nič, nevadí. No a teraz nové čerpadlo. Presne, jak sme teraz. Nie, tak Adamko, otočíš ho. Musí ti vojsť do tej drážky. Je tak? Celého musíš tak. Celé tak. Tak? Hej. No ale teraz špekuluj, jak to tam bolo. Nie tak? Opačne, lebo tie hadičky musí ísť dole. Tak, čiže teraz tú hadičku. Tak. No a teraz tie skrutky. Opačne si pretoč kľúč. Počkaj, bo neviem, či ty mi si dal dobre skrutky tam. Ty si dal zlé skrutky tam. Nie. Tu je skrytú. Toto daj. Tu si mi dal tam som ti už dal. Nemáš dobre. Chytlať si. Dobre, a tak, že by... Tak jemne, hej. Dobre, ti šlo. Pomaly, jemne. Jemne. Aby nepuklo. Dosť, asi už. Čo robíš teraz? Prívod palíva. Ide? Ukáž. Dobre, to máš. Dobre? A to išlo čo? No to do karburátora hadička. Môžem ti? S takým šubovákom potlačím kus. No počkej, idem ti pomôcť. Ešte by mala ísť. Tak.
Tam na paliwo. Sponky dať na miesto. Tak to jak to bolo? Prívod paliva si zaistil? Hej. Prívod paliva je zaistený. Toto je. Podtlak. toto je. Tam zo spodku tá hadička je dobre vložená na ten podtlak. Tu, Hej. hej. Tu je tiež, vzadu si nezasunul, či? Zasunul som. Dobre. Zasunul som. Dobre. Takže čo, skúšame štartovať? Ale to ešte dáme kryt. No nie, dávaj kryt. Hej. A čo keď bude dať čo zle? No bude kus dlhšie točiť, lebo musí natlačiť benzín do nového To karburátora. nevadí, keď není? Nie, to je elektrika ku svetlom, to je nakryt. Mali by sme mať všetko. Sítič daj hore. Plyn nechať dole? Plyn nechám dole. No, to skús tak. Ale nepoviem. No, skús. Ešte? Hej, teraz dvihni plyn. Plyn dvihni. A čo fúči? Dvihni plyn. Úplne? Hej. Dať nám Nedá čo stanať fúči. Pozriem, či ten potlak si dobre.